Povedal som si, že ti aspoň dodatočne zablahoželám, lebo som nemohol prísť na zásnuby. A už ste sa medzičasom rozišli. Osud. Veru tak. Isté, že je to osud. Nájdeš si inú ženu. Dám ti kamarátskú radu. Rozchod prospeje mužskej časti a ublíži ženskej. Zaujímavé. Ty si pobožný človek. Navrhol by som ti, aby sme si išli vypiť a odreagovať sa. Ale to nebudeš chcieť. Nie, nechcem. Takto mi je dobre. Čím skôr sa zachrániš pred škodou, tým lepšie. Rozmyslel si si to, kým bol čas? Dúfam, že Saime sa má dobre. Áno, áno. Pozdravuje ťa. Tak ďakujem, idem naspäť do obchodu. Netráp sa, kamarát. Každá bolesť raz pominie. Dobre? Ďakujem. Nevšímaj si Fejaza. Všetci iba tárajú. Práve preto by som chcel odísť preč. Zabudni na to. Mehmet, niečo sa ťa opýtam. Tie zásnuby, kto ich chcel u vás doma okrem Ujarizu? My sa o takých veciach nerozprávame. Ani ty sa ma na nič nepýtaj. Navyše sa pýtaš na moju sestru a mamu. Samozrejme. Rozumiem. Venuj sa zákazníčke. Dobrý deň. Synak, potrebujem zips. Nech sa páči.